Prvý dojem rozhoduje. A nie je to fér. Výskumy hovoria, že prvý dojem si vytvárame do pár sekúnd, teda ešte skôr, než stihneš dopovedať prvú vetu. Držanie tela, oblečenie, energia či očný kontakt. Na pohovore to funguje ešte silnejšie. Rekruter si o tebe podvedome vytvára akýsi obraz. Je tento človek sebavedomý, nervózny, pripravený, zainteresovaný a potom už častokrát len hľadá potvrdenie tohto svojho pocitu. Krutou pravdou je, že môžeš byť najlepší odborník miestnosti. Ale ak prvé minúty pôsobíš nezainteresovane alebo chaoticky, budeš to musieť dobiehať. Dobrá správa, prvý dojem dokážeme ovplyvniť. Príď na čas, usmej sa, podaj pevne ruku, prípadne jasne naznač pozdrav, ak si online. Maj pripravenú prvú vetu o sebe, možností je veľa. Sebavedomie je často len pripravenosť. Nie je to teda úplne spravodlivé, ale je to realita. A ak ju poznáš, vie hrať v tvoj prospech.